V tomto videu vám predvediem ponuky s dátovou štruktúrou a s výpočtom v spise. Aby sme sa veľmi nezdržovali, pripravil som si vzorový spis na jednu firmu, ktorá sa dožaduje zaslania ponuky a zhodou okolností je to ponuka, v ktorej využijeme dátovú štruktúru a skript na to, aby sme vypočítali nejaké doplnkové údaje a v tomto prípade v štruktúre vyplníme kilometre a rozpustíme ich v jednotkovej cene a takisto v štruktúre vyplníme náklady za technikou a rozpustíme to v cene, aby zákazník mal vlastne iba jednu jedinú položku. Tak poďme na to. Idem do obchodu, stlačím si pravú myšku a vystavím si ponuku. Keďže v tomto prípade sa zatiaľ jedná o vytvorenie nejakého výrobku, ktorý ešte nemáme na sklade, robíme vlastne len ponuku na to, tak použijem len čisto textový riadok na položku ponuky a celú tú mágiu budem robiť tu na pomocou pravidiel. Aby sme si pozreli ešte, čo budeme presne využívať, tak budeme v číselníkoch využívať dátové štruktúry, konkrétne budeme využívať dátovú štruktúru, ktorú som si pripravil pre ponuku, ktorá robí nejaký výpočet s jednotkovou cenou a na to, aby som to celé bol schopný použiť, tak tu mám nejaké údaje, pomocou ktorých vytváram samotnú položku v sklade, to budem vytvárať neskôr a tie dôležité údaje, ktoré mám na ten skript, je vzdialenosť, ktorá bude nejakým spôsobom modifikovať jednotkovú cenu a takisto budeme používať aj náklady technikov, ktoré budeme takisto používať na zmodifikovanie tej jednotkovej ceny. Máme nastavený automatický skript, ktorý sa bude spúšťať pri zmene položiek tej dátovej štruktúre a ten samotný skript, tým sa nebudeme až tak veľmi zapodievať, ale aby sme mali predstavu o tom, ako som to vytvoril, tak toto je skript, ktorý vlastne na začiatku si prečíta nejaké údaje z dátovej štruktúry, potom spraví nejaký výpočet a na záver nastaví na položke ponuky tieto vypočítané údaje. V podstate je to jednoduchý skript, berieme jednotkovú cenu, berieme počet kusov, ktoré budú na ponuke a náklady na dopravu stanovujeme ako vzdialenosť v kilometroch krát 10 centov a náklady na technikov to bude pre nás jedna fixná položka, ktorú opäť rozpustíme v tej jednotkovej cene. Využívam na to takýto jednoduchý vzorec, ktorý vlastne len kombinuje cena plus vzdialenosť lomené počet kusov plus cena technikov lomené počet kusov, aby som dostal správnu jednotkovú cenu. Poďme do toho spisu. Čiže otvorím si obchod, pridám si do neho ponuku. Ako som už spomenul, nemáme takúto vec zatiaľ na sklade, takže použijem len čisto textový riadok na položku ponuky, aby sme to lepšie videli, ako to bude fungovať. Posuniem si ho sem a otvorím si dialog, ktorý sa volá pravidlá. Tu urobím jednu jedinú vec. Pridám si novú štruktúru, ktorá mi slúži na ten výpočet a môžem do nej začať vyplňať jednotlivé parametre. Aby sme si to zjednodušili, tak ja budem používať len všeobecné názvy na to, takže skladová karta 001 od dodávateľa, skladová karta 001 pre zákazníka. A ak si všimnete, ten skript automaticky funguje a ja mám nastavené, že do položky ponuky nejde dodávateľský názov, ale ide ten názov pre zákazníka, pretože to je nejaký špecifický tovar od nás. No a vyplníme si nejakú základnú
jednotkovú cenu, aby sme sa mali od čoho odpichnúť. Vyplnil som 100 eur, to je cena, za ktorú nám náš dodávateľ dodá tento tovar. A ideme modifikovať tú jednotkovú cenu. Takže povedali sme si, že vzdialenosť krát 10 centov sa tam rozpúšťa. Takže dajme, že je to napríklad 50 km. A program už automaticky to upravil na 105 centov. No a poďme si pozrieť vplyv nákladov technikou, čiže technikou dáme v cene napríklad 40 eur. A opäť sa tá cena zmodifikovala. No a ideme upraviť počet kusov, čiže zákazník nechce dodávať jeden kus, ale dodáme napríklad 10 kusov a program to automaticky dopočítal tak, aby sme sa dostali k tej výslednej cene. Ak si pozriete tu na samotnú položku ponuky, tu som v podstate nemusel robiť nič špecifické, pretože ten skript automaticky je nastavený tak, aby správne položky tu vyplňal. Čiže keď sme s týmto výpočtom spokojní, stlačíme OK a mám vytvorenú ponuku pre zákazníka, ktoré sú definované nejaké základné parametre. No a teraz nasleduje konzultácia so zákazníkom, že či mu to vyhovuje. Napríklad v tomto prípade môžeme nasimulovať, že zákazníkovi sa to pozdávalo, ale chcel by napríklad viacej kusov, čiže v tejto chvíli máme 10 kusov, čiže otvorím si tú položku, idem opäť do pravidiel, pretože musím pamätať na to, že v tomto prípade tam rozpúšťame aj nejaké náklady. Čiže počet kusov dáme 20, pretože sa dožadujú väčšieho množstva toho tovaru. No ale samozrejme zohľadním na to, že 20 kusov asi práca technikou bude trošku väčšia, takže dajme napríklad, že práca technikou by v tomto prípade bola 100. Čiže opäť dostávame novú zmodifikovanú cenu. Program nám ju automaticky sem podoplňal, čiže potvrdíme a máme v tejto chvíli pripravenú takú ponuku, ktorá zákazníkovi už vyhovuje. No a keďže v tomto prípade sme používali ponuku, v ktorej sme ešte nemali ten daný tovar, tak môžeme si ten tovar priamo tu na ponuke už vytvoriť. Pôjdeme sem, priradíme tomu reálnu skladovú kartu, aby nám program vytvoril k tomu skladovú kartu. Všimnite si, tu mám podklady a keď použijem dialog na výber skladovej karty, tak program ju samozrejme nenájde, pretože takúto kartu v mojom systéme nemám. Ale ja len použijem tlačidlo na vytvorenie novej karty. Program mi podľa týchto parametrov, ktoré tu boli, predvyplní všetko, čo bolo potrebné. Nebudem ja tu na tieto ostatné položky teraz pre účely tohto videa nastavovať. Stačí mi len, že mi vytvorí túto skladovú kartu. Potvrdím ju a už tu máme vytvorenú skladovú kartu. Ukážem vám za chvíľočku, na čo sa nám to bude hodiť. Toto všetko popotvrdzujem. No a teraz by prebehlo vlastne celý cyklus, to znamená z ponuky vytvorím objednávku a z objednávky vytvorím faktúru. Potom prebehne nejaká platba od zákazníka, ktorá sa úspešne ukončí a vlastne celý tento obchodný prípad môžem uzatvoriť. Teraz mám možnosť, ak by som napríklad v obchode chcel robiť nejakú podobnú ponuku pre ďalšieho zákazníka, tak samozrejme môžem využiť tú existujúcu ponuku, ktorú som tu mal. Dám si spraviť napríklad kópiu ponuky, toto je pre tohto zákazníka, upravím to pre nejakú inú firmu a napríklad by to nebolo 20 kusov, ale dajme tomu, že by to bolo v tomto prípade opäť len 10 kusov. Takže ja len jedinú vec, čo by som tu zmenil, by bolo 10 kusov.
program mi automaticky upraví celú tú ponuku. Mám tam ten pôvodný skript na tej ponuke, to znamená, že nemusím nič robiť a pre druhého zákazníka som veľmi rýchlo vytvoril nejakú novú modifikovanú ponuku.